všetkých dobyvateľov, tu je Bimbambo a vítam vás pri ďalšej časti na mod Pána prstenov. Pri poslednej časti sme skončili niekde tu. Snažili sme sa dobiť Osgiliath. A dobili sme Emin Armen. A myslím, že sme sa snažili dať dokopy armády a udrieť na pevnosť Minas Morgul. A ak som sa pokúsiť vydrancovať a získať nejaké finančné prostriedky na pokrytie našej ďalšej výpravy. Uvidíme, ako to dopadne, sám som zvedavý. Teraz si ukončíme ťah. No a ešte nás tam otroval Harad, ako vždy, myslím. Tí nás otravujú stále a nedajú pokoj. A vždycky sa budú tlačiť na gondorské územia. Ale nepochopia, že tu nie sú vítaní. Ale Mordor už sa rozhodol, že si chce vziať svoju pevnosť späť. To mi zatiaľ skutku vyhovuje, pretože bojujem s Gondorom už, teda s Gondorom, vidíte. Bojujem. A kráľovstvo Arnor sa zjednotilo. Král Aragorn ich zjednotil. Máme tu nejakú svadbu. A nejakých lukostrelcov, minastrite, čo som dal cvičiť, budova. A nemáme prachy, áno. To je hlavný náš plán momentálne, že nemáme prachy. No, aspoň jedna pozitívna správa, že Arnor tu sa zjednotil. To znamená, že už by mohol byť skutku silný a bude držať tých orkov na severe ďalej odo mňa. Takisto aj Isengrad a ostatných trtkov. No a ako som predtým začal vravieť, bojím už dlho s Mordorom a teraz nastala tá pravá chvíľa na udretie. Na to, aby som sa o neho postaral. Veľmi veľa vojakov som už porazil za ten čas. Takže je čas, keď na neho môžem udrieť. Teraz je oslabený. Dobijem si Osgiliath, aby som aspoň nejaké peniaze mal plus za ťah. Aj 360 je niečo. No a ja by som chcel udrieť hneď na Minas Morgul, lenže nevidie mi to. Pretože ak si všimne Mordor, že idem na Minas Morgul, tak hneď po mne vyštartuje. A to ja nechcem. Takisto mám v pláne dobiť túto rebelskú pevnosť, kde je ale nejak veľmi veľa mužov, čo je v skutku na prd. Ja mentálne potrebujem niečo, kde nie je veľa mužov. A títo tu stále kempia. Neviem, o čo sa pokúšajú. Toto som si tu posielal na zjednotenie nejakého vojska. Myslím, že áno. Uvidíme kam. Tak ťa pošleme k Minas Tirithu. Tam potrebujeme teraz vojakov ako sol. Pretože všetko sa sústredím práve na Mordor. Ktorý mám v pláne dobiť. Alebo pri najmenšom vydrancovať, ako som to robil predtým s Haradom. Čím som spomalil jeho ťaženie proti mne. Ale aj s ním budem musieť niečo vymyslieť, pretože nebudem sa môcť spoliehať stále na tie armády, ktoré ma držia od neho. Môže sa stať, že znova príde s veľkými vojskami a to už nemusím udržať. A ešte je lepšie, že tí piráti, ďalší jeho poskoci ma otravujú stále v týchto mestách blízko oceánu, takže preto mám tu vlastne aj trošku viac vojska, ako by som chcel, pretože jedna čata berie za ťah 180, čo je pomerne dosť na to, že tieto mesta mi zarábajú toľko, čo 3 čaty dokopy. Takže dosť na tom stratovi. Ale musím si to nejak vynahradiť tým, že napríklad dobijem ten... ty kokso, tak a už je to tu, táto armadička mi nedá pokoj, aj. No vidíme tu trolov. No, tak. To je v skutku zaujímavé, pretože ja trolov nemám rád. A najvyššie sú tu ešte aj títo obrnení trolovia, ktorí vyzerajú ako tank. Po ne rozkopú všetko, do čoho prídu. A to mi vôbec nesedí.
A horšie je, že s vojskom neviem ísť preč. Myslel som, že keď ho pošlem do toho lesa, že sa tam nejak ukryje, ale tento zmrt si to všimol. No nič. Musím odlákať nejak jeho pozornosť, ale ako odlákam jeho pozornosť? Vojsko z Emin Arvenu nechcem presúvať, pretože by som nechcel prísť o túto pevnosť. Predsa 963 zaťah je dosť. To sú veľké finančné prostriedky, ktoré momentálne celkom potrebujem. Ale nemám tam s čím ísť. Jedine, že by som ešte s touto armádou sa pokúsil prejsť. Ale to neviem, či prejdem. No, túto armádu potrebujem ako sol. Momentálne. Takže táto armáda by mohla nahradiť tu v Kaer Andros. Teoreticky sa o to môžem pokúsiť prakticky. Dobre, aspoň ho presunieme sem. Keďže neznášam bitky v lesoch. Tam to je strašne neprehľadné. Nemám to rád. Mám rád, keď mám situáciu pod kontrolou. A to tam není. Ajajaj, takisto toto potrebujem poslať do Kaer Andros, lenže... Aj to som posral. Uf, no nevadí. Hádam, nikto tam nepôjde teraz, inak som v prdeli. Fajn, takže asi budeme mať hneď reálnu bitku zo začiatku. A dúfam, že ho vyhrám, pretože ak nie, tak... Tak príde mu dosť veľkú armádu, nakoľko Mordor má malú armádu, ale tí trolovia sú strašne silní. Ale nie, on ustúpil. Ale prečo by ustupoval s armádou, s ktorou by mi mohol dať celkom na prdel? Zrejme sa chce preskúpiť a udrieť s väčšou armádou. Fajn. Predpokladám, že ustúpil do Minas Morgul. Áno, predpokladal som správne. Fajn. Tak ja ho skúsim osrať. Pôjdem za neho z dvoch strán. Pôjdem na Black Gate, čiernu bránu tam, a pôjdem aj na Minas Morgul. Týchto troch vojačikov si stiahni. A sakra, nemohol som dať automatickú bitku. Prišiel som o veľa, veľa mužov, veľa, veľa mužov. Jejaj, to som posral trošku, no nevadí. Posuneme to trošku touto jazdou a rytierikmi. Úplne, že perfektný. My som rád, že už mám tieto jednotky. Už len povylepšovať v kovárni, aby mali lepšie brnenie a budú neporaziteľní, jak Chuck Norris. Budú pecka. Teraz mi už chýba len dostať proste vojakov. Ty tu neoxiduj, kámo, zablokuješ mi tú cestu, ty pako. Minas Tirith je teraz nechránený. Keď príde o Minas Tirith, tak to je moja konečná. Harad sa tu zasa snaží preskupovať. Myslím, že čoskoro budem musieť vymeniť aj tohto špionika. Už 64 rokov, tak ešte aspoň takých 20 vydrží, hádam. A ideme ďalej. Som zvedavý na ďalší ťah Mordoru. Nemal dosť vojska, keď som na ňoho útočil, špehoval. Už toho nemal veľa. Nemal nič ani v Minas Morgule, preto vlastne stiahol tú armádu tam a teraz sa zrejme pokúša obnovovať vojsko, aby sa ubránil. No. Tak dúfam, že tento môj plán na rozdelenie jeho sil trošku vyjde. A piráti mi nedajú pokoj. Rozmýšľal som samozrejme aj o tom, že si postavím flotilu, lode, lenže to je ďalšie. Sú ďalšie financie naviac, takže to v momentálnej situácii si dovoliť nemôžem. Máme tu nejaké budovy, v Rinhere sa mi postavilo na Veľkostrelcov, z Gliate sa mi opravilo. No, a mám nejaké peniaze, páni. Nejakú misiu som nesplnil, ani neviem, že som takú misiu mal. No a Harad si drží svoju produkciu a celkové víťazstvo zatiaľ v ratingu. No každopádne potrebujeme nejaké vojska, tak si dám aspoň jednu čatu postavať. Na strite. V Kaer Androse by som si dal postaviť
itrianských rangerov, ktorí sú naozaj dobrí. A to je asi tak všetko, čo stíhajú. Pozrite sa, už koľko tu má vojska. Toto je v prdeli. Jajaj, no tak dúfam, že tu nebude mať vojska, pretože ak aj tak... V skutku neviem, čo ďalej. Pôjdeme bojovať. Asi aj tak. Za slávu a česť. Za nášho kráľa. Také bitky sme už mali a dokázali sme ich vyhrať. Tak možno sa šťastie ešte obráti na nás. A sakra. No. Skúsime ustúpiť? Ustúp. Pas. Fajn. Myslím, že po tejto bitke bude mať veľmi veľa peňazí. A Gilorn, náš... Myslím, že to bol najväčší generál náš, najväčší hrdina, najviac bitiek vyhral. Okrem toho v Linhire. No, tak uvidíme. Teraz tomu nebudeme len tričať trolov, ale aj ďalšiu armádu, ktorá mi moje vojsko rozptýli. Budem musieť vymyslieť plán, ako tých trolov udržať nejakým spôsobom späť od mojich línií, lenže to bude ťažké. Keď na nich pošlem jazdu, tak o ňu zbytočne prídem. A keď na ňu nepošlem jazdu, alebo nič, tak mi prarazí moje formácie v skutku rýchlo. Fú, takže musíme myslieť nejaký plán, ako nedovoliť, aby mi prarazili formácie a poraziť trolov. No. A som sám zvedavý, čo vymyslím, pretože vôbec neviem, čo vymyslím vymyslieť. Každopádne musíme si teda dokopy jazdu. Lukostrelcov už máme zoradený, myslím si, že to tak aj môže ostať. Myslím, že tí mi vôbec neprekážajú, aj tak veľa toho nestihnú spraviť. Trolovia utekajú naozaj rýchlo. A dúfam, že nemajú katapulty. Väčšinou tu mám rytierov. Spearmeni sú jedine tu. Máme iba týchto spearmenov, čo je dosť málo. A ešte týchto máme. Aspoň niečo. Spearmeni sú dobrí na trolov. To mám osvedčené. Títo... Na jednu čatu trolu minimálne 300 mužov, čo je... smiešne. Čak prídu, zapichnú mu meč do hlavy a odídu, nie? Na čo potrebujem 300 mužov na jednu čatu, to je smiešne. No každopádne, to bude zaujímavé. Žiadne ohnivé šipy, myslím si, že tu mi ohnivé šipy nepomôžu. Kým nabijú a vystrelia jednu salvu ohnivých šipov, tak trolovia im nakopú prdel. Fajn. Trolovia pravej strany. Pravej strany. A ešte jednu čo tu máme. A sakra, oni majú týchto. Škaredých chujov. Nevidno vám ani oči vy. Či? Čo? Á, niečo tam vidno. Fajn, trolovia. Ľavá strana jedna čata, pravá strana jedna čata a stred jedna čata. Sú trošku pomiešaní. Asi sú dezorientovaní z môjho strategické úplne na nič rozpoloženie. No trošku to urýchlime, nech sa trošku zorientujú. A zautočia, veď. Chlapci, vy ste si vybrali na mňa zautočiť, tak by ste aj mohli už zautočiť. Fajn. Oh, ja som nevypol tie ohnivé šipy náhodou? Nie. Aha, ja som zabudol, že tu mám trošku viac lukostrelcov. Fajn, vyzerá to tak, že budem musieť obetovať jazdu na trolu. Vás pošlem tam. Vy jednoznačne tam. Musíte sa nejakým spôsobom dostať za nich. A keď mi začnú rozdrbávať moju armádu... Fajn. Čo bude čoskoro? Fajn. Kostrelci, ja by som vás dal dozadu, aby ste strieľali, ale potrebujem nejak tých trolov, povedzme, že zdržať. No a vy mi prijete na to ako vhodní kandidáti. Fajn, vy môžete ísť na nich, čo vás prenasledujú, vy môžete ísť sem. Fajn, ako sme na tom. Tu som poslal jazdu, aby šla na trolov.
No uvidíme. Túto jazdu by som potreboval poslať odzadu, takže ju pošlem sem. A túto jazdu. Vy pôjdete na nich. Alebo viete čo, serem na nich. Potrebujem proste hneď a hneď mať pod kontrolou stredové línie. Ak mu prerazím toto vojsko, je v prdeli. Lenže tam má Spearmanu. A tu má ešte jazdu, sakra. Čo mi robí dosť značný problém. Ajaj, tá jazda sa pustila do mňa. Ajaj, ajaj, utekaj, utekaj! Fajn, trolovia. To je môj hlavný problém. Musím tam obetovať tú jazdu. Dobre, vy ma môžete naháňať. Ja mám v sebe Mach Turbo 3. To nie je rýchlosť svetla, takže mňa nedoženiete. Úplne teraz strácam čas tým, že ma naháňa do riti. Pomôžte im, pomôžte im. Fajn, chceli boj, tak ho budú mať. Pôjdete posilniť ľavú stranu. Poďme. Práve som prišiel o jazdu. A začínam si myslieť, že som to trošku posral. No tak to uvidíme na konci bitky. Ajaj. Vyzerá to veľmi zle. Moje nádeje na víťazstvo sa rúcajú dosť rýchlo. A to všetko kvôli tým trolom, pretože musel som obetovať svoje jazdy, aby išli na nich proste, lebo jazda je tiež silná na tých trolov. Nezdá sa to, ale celkom im dáva na prdel. Takže tým pádom som obetoval moje linie. A myslím, že toto bude v skutku zaujímavé. Vidíte? Oni proste rozkopú kompletne všetko. Oni sa proste neserú. Som rád, že tu len tak stojíte, ono myslím si, že vôbec netreba nejakým spôsobom pomôcť, pretože oni to zvládnu sami bez vás. A najvyš mi rozdrbali jazdu úplne zbytočne. Tak moja jediná šanca je udržať ľavú stranu čo najdlhšie, pokiaľ mi aspoň polka z tohto neostane na posilnenie. Čo myslím, že mi neostane. Aspoň jedno pozitívum je, že tu už som... Aha, až 9 trolovia, až už len dvaja. A to sú to ešte tí obrnení trolovia, ktorí mi tu rúce moju najlepšiu jednotku. Totálne nacucky. Aha, dostal mi jeden. Spearman, páni. No nič, tak toto mi nevyšlo. Každopádne, som sa snažil. Ale myslím, že som to posral. A keďže to myslíte tiež, kľudne to môžete napísať, pretože je to zjavné. Som to až príliš pretaktizoval. A myslím, že to trošku urýchlime. Chcel som stihnúť o niečo iné, ako tu mať bitku, ktorú aj tak prehrám. A vidíme to Červené more. Všade je Červené more. Fajn, ja to skúsim na Spearmanu. Neserte sa s nimi. Well. Dvaja. Wow, aspoň jednu čo tu trolo porazím, to je také milé. Skutku. Srač, čo ustupujete? Bojujete za kráľa. Išli sme sem spoločne a spoločne odideme, ale ako odideme, to som nepovedal, takže... Je strašne zaujímavé, že títo Axemeni sa držia. To bude asi tým, že nie nešli trolovia. Toto je hlavný problém trolov. Sú
úplne, že narušený. No, zakorenené v hlave, že sú neporaziteľní a... to je zlé, clear defeat, no, clear defeat ešte horšie ako... Vách, ty kakso. No, fajn. Dobre, jediné pozitívum môže byť ešte to, že túto armádu som obetoval pre úspech tej druhej armády. A ak stratíme druhú armádu, tak potom tá obeta bola úplne zbytočná a je v skutku vysoko pravdepodobné, že môžem prísť o skriat. Aj o východný, aj o západný. A ešte môžem aj o Kyr Andros. Čo by nebolo veľmi dobré. Myslím, že už som o neho raz prišiel a... Ale to neblahé následky. Každopádne tu máme mordorskú army, ktorá nie je veľmi, veľmi veľká. Vidíme, že mu neostalo veľa vojska, lenže ostali mu trolovia. Dosť na to, aby mi ešte spôsobil škody. Vysoké škody, ktoré mi ešte môže spôsobiť. No a... Mám tu dosť veľké straty. Čo je dosť napred. No ale pozrieme sa na inkom. No. Vyzerá to, že som prachatý. Ale potrebujem obnoviť vojska. Pozgliate, musíme postaviť nové vojsko. Emi Armen, myslím, že to bude jeho ďalší cieľ. Emin Armen. Uvidíme. Prečo sa rozhodne? Každopádne toto by mala byť jeho jediná veľká armáda, ak si už nestihlo dostavať za tých pár ťahov, čo to hrám, väčšiu. Čo je vysoko pravdepodobné. Ale myslím, že si najprv bude chcieť posilniť túto armádu, s ktorou útočí na Emin Armen. Takže získal som nejaký ten ťah, dva možno, kým zaútočí na Emin Armen. A s vysokou pravdepodobnosťou o neho prídem. Fajn, vydávajte, lebo potrebujem... Blackgate. Takže, odhalil som čiernu bránu. Krásne sú tí trolovia. A má tu 5 čiat. Myslím, že to by som mohol zvládnuť aj automatickou bitkou. Ale myslím, že by som to mohol aj reálne sundať. Fortress. Fortress. No fajn, teba pošlem asi do Kyr Andros. Tam bude to najbezpečnejšie. Keď tam budeš. Vás pošlem do Osgiliatu. Týchto by som mohol poslať do Minastritu, aby sa precvičili. Aj s touto jazdou. Ale ešte nemôžem, pretože ďalšie jednotky budú k dispozícii. Jeden za jeden ťah, za 5 ťahov, za 6 ťahov. No tak musím stavať to, čo mám. Musíme sa uskromniť. Ale teda sa cítim tak bohato. Tu môžeme postavať tohto, ktorý sa môže zísť. Aha, rád chcem ísť opäť. Tu máme nejakého generála, nejaký manžel. Úplne sexoš. A... Máme tu plnú armádu. Už dlho to bránim s touto armádou Linhir. Ak by Linhir padol, tak... To by som už asi nerozchodil a mohol by som prísť, keby som Haradskú armádu zastavil až o polovicu územia. A potom by som nemal zaručené, že by som neprišiel o ďalšiu polku, keď by sa do mňa pustil Mordor. No fajn. Ďalšia bitka o Emin Armen. Vyzerá v skutku lákavo. A sám som zvedavý, ako dopadne. Takže si ju dáme. Myslím, že to bude posledná bitka z dnešného let's playu.
Závisí, ako dlho bude trvať. Mala by trvať krátko. Nemajú ani katapulty, nič, takže... Uvidíme, koľko trolov im ostalo. Pretože dosť som investoval na to, aby som ich tých trolov zbavil a... Nepodarilo sa mi to, myslím, ani s jednou čatou. Každopádne Emin Armen je jedna z pevností, ktorá sa mi páči, lebo je pekná. Ale takisto je aj dosť náročná na obránenie. No povedzme, že nech to je ako chce. Budem to braniť ako sa len dá. A Lukostrocov tu vôbec ale vôbec nepotrebujem na hradbách, pretože problémom tejto pevnosti je, že si nemá kde rozložiť tých Lukostrocov. To je dosť veľký problém. Takže Spearmany tu. Vy tam, jazda by mohla ísť sem, nie? Adam. Teoreticky fajn. To je lepšie. No nič, tak na mňa serte, nepočúvajte ma. Buďte niekde tu. Myslím, že mám všetkých. Môžem to pustiť, môžeme to urýchliť. Máme vodičku, vidíme. Krásne okolo hradu ide. Krásny mostík. Celkom pekne to vyzerá, ale... Už keď vidím tých trolov, tak už mám dosť. Nevyzerá, že ich je veľa, ale... 6 a 5. 11 trolov dokopy. Ak sú to všetci, tak sa mi podarilo celkom dobre sa ich zbaviť. A jazda! Tak dúfam, že títo lukostroci zdržia ich čo najdlhšie. Teraz si to trošku spomalíme, pretože musím dostať... ...toto všetko pod kontrolu. A generál mi bude bojovať... ...čo musí. Ajaj. Tu sú Spearmeni? No, je ich dosť, takže predpokladám, že mi porazil kostrovcov. Ale ja vám verím, chlapci, verím vám a vy to zvládnete. Týchto švábov sa zbavíme. Dúfam. A prichádzajú jazdci, yeah baby. Lume, Norien, jasné, to ste vy. Wow, páni, mne sa podarilo ten batering nám zničiť. Takže tým pádom som sa zbavil nejakého vojska. Poďme, von, preč, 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 choďte posuniť bránu, rýchlo. Všetkých dajte dole. Sakra, to nie je dobré, to nie je dobré. Kde sa trepete? Kam sa trepete? Sakra s vami. Choďte na nich. Urýchlime to. No, tí lukostrelci, 37 a títo tu stoja zatiaľ, no. Je to vysoko pravdepodobná porážka. Vidíme, že z tých trolov úplne, že... Stále ich tam je dosť. Budem musieť nastavať nejak viac Spearmanov proti ním. Pretože inak to asi nepôjde. No dobre, choďte na nich, nech to máme za sebou. Choďte bojovať. Až do konca. Za kráľa, za svoju vlast. Neustupujte, aj tak si po vás prídu. Problém je v tom, že nemáte už kam ustúpiť. Fajn. Army starý, no. Veď žiadnu armádu nemám už. Wow, fajn, tak som aspoň naspäť o niečo... Znižil armádu.
Aspoň niečo. A som zvedavý, čo bude s tým druhým vojskom, ako ďaleko dojdem. Myslím, že tam bude nutná reálna bitka, pretože automaticky by som to mohol prehrať. Má tam predsa len pevnosť a nemám plnú armádu, ale len v podstate polovičnú. Takže by to mohlo byť dosť vážny problém. A čo skoro predpokladám, na mňa zautočuje Harad. Takže to bude zaujímavé. Áno, no. Spomeň čerta, máš ho tu. Takže v ďalšom Let's Play budeme mať aj bitku s Haradom. A myslím, že dosť veľkú. Je tam tri skoro polovičné armády. Nie, tu nechceme nič. Ja mám 5000, wow, to je pocit. To je pocit peňazí, vážne dámy a páni. To je úplne, že to je neuveriteľný pocit, neopísateľný. Armorer, a čo si postavím? Niečo som si aj postavil, kým som taký prachatý. Kedy sa to zopakuje opäť, to... Neviem, tak skúsime na ekonomiku niečo, marketík. Ten zvykne zdvihnúť dosť. Ekonomiku, no a myslím, že to na dnes balíme. Ja vám ďakujem všetkým za pozornosť. Dúfam, že sa vám video páčilo po takej dlhej pauze. Budem vďačný za každý komentár, odber a like a prajem vám príjemný zvyšok dňa.